Asi každý poznáme hru Grow a Garden v Robloxe. Po poslednom avize mi zostali veľa vajec, ktoré by som chcel s vami otvoriť. Máme tu 1, 2, 3, 4, 5 vajec a jednu krétku, takže môžeme ísť na to. Takže otvárame full egg. A je tam... Robin. Neviem absolútne aká to je rita, ale poďme napísať do komentárov. Yes, Grizzly Bear im padol. Neviem, že či to je vzácne alebo nie. Napíšte mi do komentárov, prosím. Máme tu bug egg. Čo mi padne. Caterpillar. A je tam a giant ant. Hovoríme. Bude tam Caterpillar. Hovoríme aj krétku, fall. Je tu vec, ktorú mám tu už dvakrát. Takže super. Máme ešte dosť veľa eggov. Mám 45 fall eggov a mythical egg 27. Keby ste chceli ďalší opening, tak napíšte mi. Ja nachystám vajce na ďalší opening. To je všetko.